Nový paragraf z dielne ministerky Márie Kolíkovej navrhuje, aby šírenie hoaxov bolo trestným činom a trest sa môže vyšplhať až na 10 rokov basy. Generálny prokurátor Maroš Žilinka tvrdí, že zákon je pre svoju absurdnosť, neurčitosť a nedokázateľnosť jeho znakov odborne nenáležitý a k súčasnému stavu spoločnosti neadekvátny. Podľa Borisa Kolára je to špicľovací zákon a podľa Juraja Šeligu tým hľadáme novú skutkovú podstatu, ako ľuďom zapchať ústa, hoci aj teda šíria hlúposti. Je to naozaj ako na pováženie, že či sa taký zákon prijať môže, či je v poriadku alebo nie. Ale zase na druhej strane, keď niekto zavolá na súd a povie, o 2 hodiny na vašom súde vybuchne bomba, tak je to trestný čin šírenia poplašnej správy, za ktorú môže dostať niekoľko rokov. A keď niekto povie, každý očkovaný, každý vakcinovaný do 2 rokov zomrie, tak nič. A toto nie je šírenie poplašnej správy. Ja som čítal o tom také podobenstvo, tak ak dovolíte, poviem vám. Daj. Stratili sa v džungli stavebný inžinier a antivaxer. A išli tou džunglou k civilizácii a prišli k vode, škaredej, mútnej, tam sa len to hemžilo krokodílmi. A ponad tú vodu išiel taký ten lianový most. Uh-huh. Viete, aký áno, taký áno, ten nestabilný. Áno. A antivaxer hovorí inžinierovi, no ty sa vyznáš, tak preskúmaj, či nás ten most unesie. Tak ten inžinier skúmal, bádal, skúšal dlho, poctivo, poriadne a povedal, dospel som k odbornému záveru, že na 95%, keď pôjdeme po jednom, ten most nás udrží. Antivaxer hovorí, iba na 95%. Ja potrebujem istotu, idem to preplávať. Áno, múdre. Pochopili sme, že áno. Hoaxy, to sa šírilo, aj keď nebol internet. Ústnym podaním to lietalo medzi ľuďmi. Moja teta Ujová žena, ktorá mala načítanú Sibylu, tak povedala, že o krátky čas bude koniec sveta a ľudia na zemi všetci pomrú a ostane ich len toľko, koľko sa ich zmestí pod vozovú plachtu. A Ujo je vtedy povedal, no ak po to vozovou plachtou budeš len ty a ja, tak to bude naozaj už koniec sveta. Ja som rozmýšľal o tom, čo povedal generálny omyl Maroš Žilinka, že zákon je pre svoju absurdnosť, neurčitosť, nedokázateľnosť a tak ďalej. No ale veď takých netreba postihnúť, ak je to neodborné, ak je to nenáležité. Ale ak sú to lži dokázateľné, tak ja by som neváhal. No. Ale možno si sú takí zdržanliví, lebo pre Fica a Blahu by to znamenalo doživotie. A pre Danka nič, lebo by nikto nezistil, čo chcel povedať. Si mi ukradol, presne, to som, že už by mnohí sedeli. Ja ti to vrátim. Nie, to už teraz je tvoje. Ale podľa mňa to je ešte nebezpečnejšie v istom zmysle, lebo keď si zoberiete, že ak by sme tento zákon dotiahli do dôsledkov, tak napríklad každý rodič na Slovensku by dostal rok nepodmienečne za to, že rozpráva deťom, že darčeky nosí Ježiško a takto. Je to nezmysel. A ak by sme išli až ďalej, tak chvála Bohu, že František, pápež, tu bol už pred týmto zákonom, lebo to by rovno na hranici a na doživotie. Na doživotie za to, čo už na rozpráva nasľuboval. Ale už sa vďaka tomu začal šíriť aj taký parafrázovaný vtip, že Igor Matovič tak sedí s novinármi a sa pýta jednoho novinára, počujte, prečo vy o mne tie hoaxy rozširujete? On hovorí, prečo vás to trápi? Hovorí, no lebo však po tých rokoch smeru tej vlády mafie som tu konečne priniesol kľud, spokojnosť a on vraví, tento neširím ja, tento naozaj. Takže